Ahojte ľudia, pri ďalšom dieli Dark Souls, tentokrát 7. diel, sme v Blighttowne, kde sme aj skončili a pôjdeme ďalej, no. Ja som sa snažil na farmy, lenže ako vidíte skapal som, aj predtým som skapal, takže mám pekne 0 duši. Lebo som retard, asi skapem zase. Keby on chcel skakať, hneď ak to stlačím, ale ne. Dobre, zo začiatku, že by bola hneď smrť. No asi jo. Fuck me. OK. Prvá smrť. Neznášam psov v Dark Souls. Mrtky malé. Ha, a myslel si to. Berem späť, nemyslel si to. Aj ty zomri, hurá. A už žiadny psi, prosím. Nenavidím ich. Poď. Hop. No. Á, mŕtvý kamarád. Tak. A sem, jo. Teraz pôjdeme horom, pôjdeme, vrátime sa tam naspäť. Nintendo je ten keksik, jeden, ten veľký. Za mňou. Jo, nice, padol. Ale už som myslel, že ja budem letieť dole, a nie on. Nič, napijeme sa. Ideš za mňou? Jo, ideš, tak to ťa počkám. Tak, jeden mŕtvy. Jeden, ďalší mŕtvy skôr. Pôjdeme teda tadialto, no. Choď. Vážne. Čo to bolo? What the fuck? Tam je to nejaké, ja neviem, bugnuté alebo niečo, lol. To bolo veľmi čudné teda. Poď hore, poď. Kopni ho. What? spravíš mi niečo, kamarát? Nadveraný? Tak ty si bol pekný socan. Hlavne, že ma vtedy zabil na ránu. Ó, nejaké nové kúzielko. Power within. No dobré, tu si pak zistíme, že čo to robí. Á, tento rovno niečo aj dropol, super. Aha. Tiek už mám fakt veľa tých mečov. A už ma to fakt nebaví zbierať. Ideš. Ty za ním nechoď. Ty si... Počkaj, kámo, prosím. Som to nevidel! Chuba stena. Aha. Okej. Okay. Takú zdebila, hej. Nevadí, easy fight aspoň. Suprové, dobro. Tak jo, poď dole. Niekto mi v komentoch poradil, že slidujem, keď držím space. Spaceom skáčem a no, nejak to...
Musím povedať, že nejak to nefunguje, no. Držím to, stlačam to, nič. Nevadí. Je to jedno. Ja budem radšej tie rebriky takto skákať dole a je pokoj. Už som myslel, že som mŕtvý. Tank pánko, ďalší. Ukáž, nakoľko nám pôjdeš takto na intaxi na 3. Musím sa musel trápiť, že jo? Má asi veľký range, teda krátky range, čo? Má dve rány, super. To je celkom v pohode. No kamo, ja ťa tam vidím, ty zmrt. Jo, hahaha, nestiel mi, oho, Falchion, jo, ten nadex zbran typujem. Nakoniec si pozrieme ten armor, vlastne ja som aj minulý diel dostal nejaký armor, nám to sa mi teba zdá. A však to pozrieme a je pokoj. Takže keď budem ukončovať diel, pozrieme si veci, čo sme získali. Hinty vlastne, jo, tu spadli. Čo to? Malo byť. Okej. Spadnúť som zrovna nechcel, choďte do prdele všetci, prosím vás. Dobre, tak toto bola čistá náhoda, že som ho našiel. To musím uznať. Ja že, už som mŕtvý, hej. A ja som to nejak prežil, no dobre, no. Ach, jaj. Počkaj, jak sa odtedy dostanem? Tu rebrík? Nie. Aha, in tam je. Dobre. Mimixy není. To uvidíte, čo to je, kto nepozná Dark Souls. Oh, Dragon Scale. To sú na vylepšenie... Dragon veci, nie? Inak Drake Sword si môžem dať pak na plus 1, nebo sa mi iba to zdá nejak. Ach, to je jedno, to keď tak zistíme, ale zase... Ten Drake Sword ja používať nebudem. Takže to je typujem, že úplne jedno. Dobre, tá bažina dáva poison. Môže nejaký bič alebo čo? Bič ty bič. Čo prebola zase toto. Komar obrovský, no. Aspoň, že na jednu ranu. Ale zase nedávajú ani veľa duši, takže... Nevadí. Dobre, mám poison, to absolútne vôbec nevadí, keďže mám tie veci, čo nerušia toxic, ale typujem, že budú rušiť poison. Mne sa zdá, že ja som načítal, že to ruší toxic, ne? Jo, utočí to. To bolo asi to, čo tak na mňa striekalo krv. Jo. To bolo presne ono. Dúfam, že tie bažiny nebudú nejaké hovadiny. Wow, kamar, tak tu sme si to nedohodli, jasné, tak nie. Chvíľku, prosím vás, vydržte, niekto zvonil. Jaj. Poďme ďalej. Ten poison je ale hnus.
konečne si ho trafil, ty zmrt. A tam hore by to chcel ešte pozerať, ale tam to vyzerá, že tam nič není proste, no. Takže na to kašle. Kam mám ísť ďalej? Je všeličo, ale neviem kam. Tak jo, idem túto oblasť preskúmať a spravím to asi tak, že to zrýchlim. Zatiaľ sa majte. Tak jo, som tu, nejak sme to prehľadali, síce trošičku, a teraz pôjdeme na druhú stranu asi, ale pozrieme si, čo je toto. Teba dám preč, dám tam toto, skúsime to použiť, aké tak si pak sadneme hneď k tomu bonfire. A teraz to bude dávať nejaký damage okolo, alebo čo? Nedávam im nejak viacej, že by to bol nejaký boost damage, alebo čo také podobné. A by som to, že dávam viacej. Lenže po tebe sa zdá veľa veci, že jo. Dobre, no. Nechám sa to tam aj pokoj, ale zase viac fireballu je lepšie. A rozhodne, že sa tam poison, fuck you. Ach bože. Ešte že som to šiel aj samo prehľadať, tyjo. OK, vypítol, lebo ti to začína nejak akože... What the fuck? Nejak bude moc, ne? Čo to kurde, kde je tam? Ok, nejaký epický bug. Ja chcem on do prdele asi hitnúť. To som nechcel. No, konečne si prišiel dole, hurá. Tak jo, pozrieme to ešte hintam. A ideme niekam sa inam skúsiť dostať. Dobre, tebe to moc nebere, ten oheň. A koľko to je? No nič, ja to... Potom si to ja prečítam, že čo to robí ten spelný hlan, to potom poviem presnejšie. Mám sa tam mrdať, ale zase to bude trvať. Ok, ja že tam mám... Dobre, použil som jednu instantnú dušu, no nevadí. Namrdal som sa sa na prd. Super. Jej, kto vymyslel toto? Túto lokáciu tak ho zabijem naozaj. Hnus. Ale ešte chvála Bohu, že nie je niečo tých bažinách, ako ja neviem. Nejaká chujovinka, že vás potiahne do bažiny alebo niečo. Ak ma rozumie, ak chápeme sa teda. Ak sa chápeme, no. What? Aha, to je nejaký výťah, jo?
Nehovor mi, že... Teď. Oho, som dobrý. Dobrý ja. A... Jo, teraz musím zaskočiť. I did it. Aha, sem. Už som zaslakol. Ale ne, zas ty. Veš preč. Uu, ešte ďalšie ten kamarát vidíš. Dobre, tak najprv sa postaram o teba. Tak. Mi to do dvoru, prosím ťa. Ty si neskapal? Robíš si srandu? To ešte no, to je bullshit. Super. A... šéfko, nechaj ma. Dobre, ideme pozrieť najprv hore teda. Tak jo, poďme hore. Najradšej by som sa postaral o to, keď sa čo to strieľa ten toxic, no. A tu je. A už není. What the fuck? Berem späť, že není. Sú dokonca dvaja. Dobre, tak tu použijem. Pomôžem mi štít. Nemyslím si. Fuck it. Hello. Proste to prebehnem a je pokoj. Fuck. Mrdá razy mrdky. Pekne hnusné, ten toxic. Zabije ma to? Dúfam, že nie, ale ty psi ma zabil, typujem. A nie len psi, ešte ten ďalší debil. Prosím, rýchlo. Aspoň ho chcem zabiť! Nice! Hovado! Dobre, aspoň som chcel zabiť, takže... Aspoň niečo. Fúha. Jaže, už som mŕtvý. Aha, no super, a teraz tam zase mŕtva cesta... Á, bože. Kašľam na vás, dajte mi pokoj. Dobre, to som teda nechcel. Jasne, on zase poízol. Prečo som to kurva, proste neprebehol. Použi to, nechcem mať ten druhý poízol. Teraz hore, a zase do poviťahu tam. Hádam, idem správne, neviem, no. Už som sa skočiť. By som len spadol. Tak jo. To ide pomaly. Dobre, no. Tak skúsime prejsť ešte toto a ukončíme tam diel, ak nájdeme nejaká náhodou, ak prejdeš to tam, prosím ťa. Díky. Ak nájdeme bonfire, tak to pak ukončíme, no. Čiže dúfam, že ho nájdem. Ale zase, aby som mal ísť pozrieť ešte hintam, ne? A tak teda sa určite niekto dostať dole. Konečne tu nebudú. Nebudú tu zmrdni. Tyvo, tam bolo ale riadne veľa psov. Dobre, berem späť, že tu nebudú. Zomri! Beža do steny, to sa ti fakt doplatilo, kamarát. Normálne ti dieska. Te duše by sa mi hodili, akože. A zase tak... To je naprty psi. Tak ho jeden je zle. Ďalší, poď, pracho. Hello.
Tam je dobrá šanca, keď používajú ten oheň, to je parádna šanca, na to si najlepšie počkať, no lenže ja som zbrklý debilku a vždy ma potom osmánu ešte zo zadu alebo z niekade. Hello. Možno by to bralo nejak veľa, to povedať nemôžem. Ale to vôbec nevadí. Tu mi daj flašky, tu mi daj toto. Krucifix, to ovládanie neblbé. Rýchlo. Fúha, už som myslel, že to použije ten oheň. Aha. A že tu už nikto nebude. Ale aspoň idú po jednom. To sa mi páči, sú férovi. Nijak tí dvaja zmrdí pri tom bonfire hore. Oba dvaja naraz, mŕtky. Neférové. Tak, pôjde ťa zobrať. Ferky prsov. Nice, môžeme mať Estus flašku na plus 2. Estus flask. A tu mám akože čo spraviť. What the fuck, jak som sa zlákol, ty zmrde. Mám na to skočiť. Robiť si srandu. Ako fakt. Dobre, na to mrdám. Zase takú jolomen som není. Oh, čo to tu mám? Nič. Okay. Už som si myslel, že nejaké dvere alebo niečo. Dobre, tak sa tam vrátime a skúsime ísť potom stromy alebo čo to je. Skúsime sa po ňom dostať niekam inám, no. Takže to musím ísť až tam dole, jo. Jo, toto to je. Čo sa modle? Nepoužíš nič, bracho. Tak, to sa mi páči. Raz tady auto. Dobre. Čo to tam padlo? Á, to len ty. Tak v tej pohode. Ja som myslel, že tam upadlo niečo horšie. Tak, jo, toto vezmeme. Ó, nice, to vyzerá pekne. Sorcery. Nechaj ma, brácho. Abo vieš čo, poď. To som zrovna nechcel, ale dobre. Všimol rebrík, takže pôjdeme rovno hore. Oh, dvaja na ranu. Prečo som sa do prdele vrátil naspäť dole? Vážne ako? No, toto som si ani nevšimol ten rebrík, takže fakt. Kill niečo, nič. Takže by semo. Nič, tak tu ukončíme tento diel, už to nahrávam dosť, prešlo mi 40 minút cca. Sorry ľudia, musel som spraviť menší strih a asi si pozrieme teda ten armor a pak ukončíme diel. Tak jo, teraz ktoré to bolo, myslím, že to Shadow Mask je nová, nie? Jo, to je ona. Tak jo, pozrieme si celý set, jak vyzerá na mne. Dobre, celkom pekne to vyzerá, ale nenostal by som to asi. Neviem. To sa ešte rozhodnem. Dáme ho teda preč a pozrieme si nejaký iný armor. Jaký Ku Klux Klan, nie? Jednočlený Ku Klux Klan tu bude behať, hej. Tento si asi aj necháme. Jo, ten si necháme. Ale ešte pozrieme na ďalšie. Ak teda myslím, že sú tam ešte nejaké ďalšie. Len teraz ktoré? Myslím, že ten Wanderer je ten nový nejaký. Alebo sa mi to iba zdá? Nebolo to to, čo sme mali na začiatku? Neviem.
Už to nepamätám, to je jedno. Niž dáme ho preč a dáme si tam teda ten Ku Klux. Ten vyzerá asi tak najlepšie podľa mňa. No, najlepšie, tak. Jak by som to povedal svegersky. S tým sačkom akože totálne. Necháme to proste takto a je to no. Jo, necháme to takto. Tak jo ľudia, tu ukončíme teda ten diel. A uvidíme sa pri ďalšom. Majte sa.